Sú tu ďalšie slova z série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku JavaScript. Využívam pritom stránku JavaScript Info a editor VS Code od Microsoftu. Funkcie by mali byť krátke a mali by robiť presne jednu vec. Ak to, čo má urobiť, je väčšieho rozsahu, tak stojí za to rozdeliť funkciu na niekoľko menších funkcií. Nie je to vždy ľahké riadiť sa týmto pravidlom, ale oplatí sa to. Oddelená funkcia sa jednak ľahšie testuje a aj ľahšie ladí. Už jej samotná existencia predstavuje skvelý komentár. Ukážeme si to na príklade, kde budeme hľadať prvočísla, ktoré sú menšie ako zadané číslo n. A urobíme to dvomi spôsobmi. Najskôr použijeme na to hľadanie jedinú funkciu a potom použijeme dve funkcie. Vytvoríme si funkciu, ktorá bude mať ten parameter n. Na hľadanie tých prvočísel menších ako n použijeme dva cykly. S tým vonkajším cyklom použijeme návestie, to je zriedkavo používaná vec. Vysvetlíme si za chvíľu, prečo je to návestie potrebné. To návestie si nazveme ďalšie prvočíslo. Za návestím nasleduje dvojbodka. Teraz ide ten samotný cyklus for. Budeme prechádzať číslami od dvojky. Dvojka je najmenšie prvočíslo. Budeme pokračovať dovtedy, pokiaľ i bude menšie ako n. Inkrementujeme i. Nasleduje vnútorný cyklus, pretože to, či je dané číslo prvočíslo, budeme zisťovať tak, že ho budeme deliť číslami od dvojky až po číslo o jedno menšie. Ak zistíme, že niektorým týmto číslom je dané číslo deliteľné, tak to nemôže byť prvočíslo. A vrátime sa späť do toho vonkajšieho cyklu. Vnútorný cyklus tu použijeme premennú j. Začneme tiež deliť od dvojky, pretože definícia prvočísla je taká, že prvočíslo je také číslo, ktoré je deliteľné iba jednotkou a sebou samým. Zistiť deliteľnosť jednotkou nemá význam. Budeme pokračovať dovtedy, pokiaľ to j bude menšie ako aktuálne číslo. To číslo predstavuje premenná i. Tým máme zabezpečené, že budeme hľadať delitele, ktoré sú od dvojky až po číslo o jedna menšie ako skúmané číslo. Tiež musíme inkrementovať. No a to, či je nejaké číslo deliteľné zadaným číslom, na to použijeme operátor modulo, ktorý nám zisťuje zvyšok po celočíselnom delení. Takže if. A čo urobíme? Ak celočíselný zvyšok podelený čísla i deliteľom j bude 0, tak už vieme, že dané číslo nemôže byť prvé číslo. Vrátime sa až do toho vonkajšieho cyklu, pretože nemá zmysel zisťovať, či to dané číslo ešte je deliteľné nejakým ďalším číslom. Stačí nám, že sme našli jeden deliteľ, tak už je jasné, že to dané číslo nemôže byť prvé číslo. No a použijeme kľúčové slovo continue a chceme sa vrátiť nie do tohto vnútorného cyklu, ale až do toho vonkajšieho. Tak použijeme to návestie ďalšie prvé číslo. To znamená, na tento riadok sa program dostane jedine vtedy, ak nájde prvé číslo. Takže si to prvé číslo môžeme aj vytlačiť do konzoly. A nakoniec tú funkciu zavoláme. Nedal som jej žiadne meno. Názov bude ukáž prvé číslo. Ukáž prvé číslo 5. Takže budeme hľadať prvé čísla menšie ako 5. Výsledkom by mali byť čísla 2 a 3. Ešte predtým, ako sa dáme do ladenia daného programu, aby sme si ukázali, ako funguje, pridáme sem deklaráciu tej premennej let. Uložíme, klikneme na tohto chrobáka, zobrazíme si konzolu, zmeníme trochu veľkosť písma, aby sme videli celý program. A môžeme spustiť ladenie. Tak najskôr klikneme na tlačidlo Step Over a ideme zavolať tú funkciu. Teraz klikneme tlačidlo Step Into, vstúpime do nej a budeme sledovať tú premenné. Tak i je na začiatku dvojka. Začíname od dvojky.
je tiež dvojka. Dvojka nie je menšia ako dvojka, takže vnútorný cyklus sa na úvod vôbec nevykoná. Takže hneď budeme tlačiť do konzoly prvé prvo číslo. Tu máme tú dvojku. I je trojka. A ideme zistiť, či dvojka delí trojku. Zistíme, že dvojka nedelí trojku. Ten vnútorný cyklus sa ukončí, pretože je teraz zvýšime o jednotku, bude 3, no a 3 už nie je menšie ako 3. Takže sme zistili, že trojka je prvo číslo a vytlačíme to aj do konzoly. Ideme skúmať štvorku. Najskôr budeme deliť dvojkou. 4 deleno 2 je 2, zvyšok 0. To znamená, že vykonávanie programu sa presunie z tohto riadku späť na vonkajší cyklus. I je 4. Inkrementujeme to i na 5. 5 už nie je menšia ako 5. Tak tento vonkajší cyklus sa ukončí. No a zistili sme, že máme dve prvočísla 2 a 3. Teraz si ukážeme, ako vyriešiť predchádzajúcu úlohu pomocou dvoch funkcií. Prvá funkcia bude mať rovnaký názov ako predchádzajúca jedna funkcia. Ukáž prvočísla. Parameter bude n. Budeme tu mať iba jeden cyklus for. Budeme prechádzať tými číslami od dvojky, pretože najmenšie prvo číslo je dvojka. I je menšie ako n. Inkrementácia. Pre každé to číslo budeme volať ďalšiu funkciu a tá funkcia nám zistí, či dané číslo je prvo číslo. Ak nám tá funkcia vráti pravdu, tak do konzoly dané prvo číslo zobrazíme. Tak ak je prvo číslo, tak ho zobraz do konzoly. Teraz si zadefinujeme tú druhú funkciu. Je prvo číslo. Opäť použijeme cyklus for teraz na to, aby sme zisťovali, či niektorým z nich dané číslo nie je deliteľné. Ak bude, tak to nie je prvo číslo a vtedy vrátime false, čím sa toto funkcia ukončí. Začíname opäť od dvojky. Ak zistíme, že dané číslo je deliteľné niektorým číslom väčším alebo rovným ako 2 a menším ako dané číslo, tak sa nejedná o prvo číslo. Ak dané číslo dáva po delení ičkom 0, tak je ním deliteľné, nemôže to byť prvo číslo, takže vrátime false. Čím funkciu súčasne aj ukončíme. Ak sa dostane vykonávanie programu až tu, to znamená, že sme nenašli žiadneho deliteľa, dané číslo, ktorý musí byť prvo číslo. Tak vrátime pravda. Musíte byť na tomto mieste, pretože tomuto cyklu for zodpovedá táto zátvorka a táto zátvorka zodpovedá podmienke. Keď sa ukončí cyklus for bez toho, že by sme vrátili false, tak musíme vrátiť pravdu. No a teraz to skúsime pre väčšie číslo. Zamoláme funkciu ukáž prvo čísla. So stovkou. A tento raz to nebudeme ladiť, ale použijeme rozšírenie kôka. Command Shift P. A spustíme tú kôku na aktuálnom súbore. Tu máme tie prvo čísla vytlačené. A mali by byť vytlačené aj priamo v programe. Tu ich máme. Sú to čísla
od dvojky až po 97. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali, aký má význam rozdelenie veľkej funkcie na menšie funkcie. Má to význam pri testovaní a ladení. Nemusíme používať komentáre, pretože správne zvolený názov funkcie ten komentár nahradí. Je úplne jasné, čo robí táto funkcia, že ukazuje prvé čísla, a čo robí táto funkcia, že zisťuje, či dané číslo je prvé číslo.